Chceli sa dostať na západ. Preboha, klesáme! No nevyšlo to. Pár metrov a boli by sme tam. Teraz ich hľadá tajná polícia. Šťastní z toho určite neboli. Vyhláste pátranie. Ich jedinou šancou... Môžeme urobiť ďalší balón. ...je skúsiť to znova. Už si nemôžeme dovoliť chyby. Vydržíme to. Napínavý príbeh... Robíme správnu vec. Dôveruj mi. ...o túžbe po slobode... Čo ak po nás budú strieľať? ...a obrovskej odvahe. Riziko je veľké. Balón. V stredu o 20:25 na Pluske.